Dobré ránko, Valika. Marek, pán inžinier, čo tu robíte? Čože? Stalo sa niečo? Kde? Niekože kde, vo väzení. Nič konkrétne. No a čo bude teraz s nami? S nami? S nemocnicou. Ako to, že vás pustili? Valeria, bola by si taká dobrá. Zvolala všetkých, čo momentálne môžu, aby okamžite naklusali do bufetu. Ale čo najrychlejšie, je to jasné. Je jasné. No, čo hovoril? Že máme ísť do bufetu. A ako znel? No, ako keby sa zbláznil. Zbláznil, Jesus Mária. Rýchlo, do bufetu! Plesken, do bufetu! Plesken, poďme, rýchlo! Pozrite sa, viem si predstaviť, aké množstvo otázok na nás teraz máte a verte mi, že vám ich s Jozefom veľmi radi všetky zodpovieme, ale momentálne vám musí stačiť iba toto. Polícia nás obrala neprávom. Dôkazy jednoznačne potvrdili, že sme obidvoja nevinní. No dobre, a čo tie peniaze z ministerstva? Áno, tak tie peniaze z ministerstva nebudú. Ministerstvo našlo chyby v našom projekte. Sice netuším, aké, ale predpokladám, že sú vymyslené. No moment, to znamená, že všetko, čo som urobil, bolo zbytočné? Ja som počul, že sme sa dostali do platobnej neschopnosti, to je pravda? Áno? No. Áno, to je pravda. A je to všetko moja chyba, ja za to môžem. Čo sa stalo? Tým, že som veril, že na náš nemocničný účet cinknú peniaze cez grant, tak som minul celý rozpočet nemocnice na nákup nového zariadenia pre novú kliniku a teraz nemáme nič. Čože? Absolutne. Nemáme nič? A to čo teraz bude? A čo s nami bude, pre Boha? Naozaj teraz netuším. Teraz sme v rukách ministra Vajnorského. Neviem. Ale ako sa vôbec zvláhol toto nevá? Prepáčte, veľmi ma to mrzí. Môžeme sa všetci upokojiť. To akože nikto nikdy z vás neurobil chybu. Ale tu nejde o obyčajnú chybu. Tu ide o našu budúcnosť. Počúvaj, prežili sme iné veci, neblbni, zvládneme to, počuješ? Zvládneme, prepáčte. Na to naozaj mrzí. Marek. To prebola, samozrejme. Nie, ale teraz čo?